Čo budeš robiť večer? Budem si doma čítať knihu. Zlá odpoveď. Čo budeš robiť večer? Pozvem k sebe pár kamarátov na drink. Zlá odpoveď. Čo budeš robiť večer? Budem... Zlá odpoveď. Ježiši, dobre. Pozvem si k sebe tú strašnú šupu Zúľa, pripravím jej vaňu, natriem ju celú tým černicovým Vitametom. Môžem ja za to, že Vitamet je tak sexy! Vitamet. Šťavnatý med s chuťou ovocia.